Veľmi pekne, pán veľvyslanec, pán starosta, milý Peter, dámy a páni, je mi veľkým potešením, že veľvyslanec Japonska na Slovensku, pán Makoto Nakagawa, ma prizval k tomuto obradu otvárania súdu Sake, ktorý pán bývalý veľvyslanec Peter Vršanský objasnil, že toto je veľmi vážna vec. Dôležité je, že po otvorení súda si všetci budeme môcť pripiť. Nevieme, že či chvála Bohu, že nám neprší, ale trošku by mohlo byť chladnejšie, ale nemôžeme sa sťažovať. My veľmi radi, že v tomto prekrásnom prostredí Hviezdoslavovho námestia sa schádzame pri Japonskom dni kultúry, ktorý za 30 rokov, odkedy Slovenská republika a Japonsko nadviazali vzťahy, sa stal už tradíciou. Japonská ambasáda každoročne sa snaží priblížiť hĺbku svojej kultúry, či už sú to dobroty rôzne, alebo ikebana, alebo kaligrafia. Samozrejme, do života nám vstúpila japonská technika v podobe fotoaparátov, elektroniky, japonských aut, ktoré sú v Bratislave a na celom Slovensku mimoriadne populárne. Čiže dnes slovensko-japonské vzťahy po 30 rokoch sú úplne príkladné, nehovoriac tým, že ešte tá kultúra nie len tradičná, ale aj bojové umenie, ktoré japonské sa stalo, takisto 10 tisíce mladých ľudí, dievčat, chlapcov, mužov, žien cvičia a prostredníctvom tohoto sa dozvedajú takisto o krajine vychádzajúceho slnka, ktorá je pre nás veľkým zdrojom inšpirácie. Takisto v Bratislave je viacero hudobníkov, naši hudobníci. Jordanka mi tu teraz hovorila, že Slovenská filharmónia je toho času v Japonsku, čiže tých prepojení je také veľké množstvo, že môžeme vysloviť len radosť nad tým, že za 30 rokov sa Japonsko a Slovensko stali takýmito veľmi blízkymi priateľmi, ktorí si navzájom v časoch turbulentných pomáhajú. A napokon úplne posledná vec súčasťou, a určite medzi vami sú aj ľudia z Ukrajiny. Japonsko, podobne ako Slovensko, sa snaží pomôcť, aby sme ukončili aj túto anabázu a pomohli nastoliť celosvetový mier, ku ktorému špeciálne Japonsko sa snaží celosvetovo prispievať. Prajem vám príjemné popoludne a som veľmi rád, milý Mako, dear Mako, thanks very much for another edition of this lovely event, and thank you to you, your wife, and all your team for preparing this Japan afternoon in Bratislava. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne všetkým štyrom pánom.